Pomodlíme sa. Svätý Duchu, ďakujeme Ti za to, že Ty stále svoju cirkev kresťanskú zvlažuješ Tvojim nebeským dažďom, tou nebeskou rosou požehnania. A tak prosíme ťa, aby aj dnes sme, naše srdcia boli zvlažené tou nebeskou rosou Tvojho slova, aby boli také posilnené a Tebo vedené a požehnané. Vkladáme sa do Tvojich rúk a prosíme o Tvoje vedenie a požehnanie. Amen. Drahé sestry, milí bratia, z úcty voči slovu Božiemu povstaňte, vypočujte slova písma svätého, ktoré sú napísané v knihe proroka Ozeáša v 6. kapitole v 3. verši nasledovne. Poznávajme, snažme sa poznať Hospodina. Jeho príchod je istý ako ranná zora. Príde k nám ako dážď, ako jarný dážď, čo zavlažuje zem. Amen. To sú slová písma svätého. Bratia, sestry, mnohí z vás máte svoje záhradky, polia či vinice a popri tej starostlivosti o tieto svoje pozemky, ktoré máme a ktoré obhospodarujeme, o ktoré sa staráme, veľmi dobre vieme, aký dôležitý je dážď. Ešte prednedávno sme mali také veľmi suché jarné obdobie. Tá suchota bola ničivá. Zdalo sa nám, že na mnohých miestach sen tam sprchne, ale tu v Leviciach ako keby zostali nebesá zatvorené. Samozrejme, všetci sme v tých svojich záhradkách zavlažovali, aby sme udržiavali tie svoje rastliny, tie plodiny, ktoré máme pri žive, aby rástli, aby nevyschli. Ale všetci dobre vieme, že toto zalievanie je také základné udržiavanie. Čakali sme na ten dážď, modlili sme sa o ten dážď. Ten jarný dážď je veľmi dôležitý práve na jar pre tie rastliny. Od tých jarných dažďov závisí nasledujúca úroda. Prednedávnom sa situácia zmenila, prišli konečne vytúžené jarné dažde a my sme sa veľmi tešili. To, čo sme nedokázali spraviť z vlastných síl prostredníctvom zavlažovania, to urobili tie jarné dažde miesto nás. V Biblii sa píše o rôznych situáciách, v ktorých sa ocitli mnohí ľudia. Tieto situácie sú mnohé prirovnané k slnečným dňom a vyprahnutej pôde. Človek, keď sa dostáva do rôznych problémov a ťažkostí života, sa nachádza ako keby vysmednutý, duchovne vysmednutý, ako keby na takej duchovnej púšti. Jedná sa o duchovný smet človeka, človeka, ktorého niečo sklamalo, ktorého niečo neuspokojuje. Až si to uvedomí, že celú situáciu môže zmeniť iba Pán Boh svojim zásahom. Jeho príchod a zmena života človeka je prirovnaný práve k tomu jarnému dažďu, ktorý situáciu zmení. Ako je ten jarný dážď potrebný v prírode, rovnako je potrebný v obraznom zmysle v duchovnom živote kresťana. Hospodin na mnohých miestach starej zmluve hovorí o tom, že ak je niekto smedný, má prísť k nemu a prijať zadarmo živú vodu, bez peňazí, bez kupovania, skrátka zadarmo. Rovnako v novej zmluve to hovorí Pán Ježiš, že on má živú vodu, že nech k nemu príde každý človek a naberie si a že z tejto vody už nebude smedný, lebo tá voda, ktorú mu dáva, bude prameňom v ňom vody k večnému životu. Smet to je taký obraz našej vnútornej túžby po Pánu Bohu, po jeho blízkosti, po Božej prítomnosti. Keď malé dieťa niekedy kričí na mamu, možno nemá ani veľa želaní, len chce zostávať v jej prítomnosti, lebo v prítomnosti mami sa cíti dobre a bezpečne. Nedávno sme sa rozprávali v chráme Božom o tom, že modlitba v preklade z gréčtiny znamená túžobné zotrvávanie v Božej blízkosti. A o tom nám hovorí ten náš duchovný smet. Uvedomujeme si, že tie materiálne hodnoty to nás nezasíti. Trvalo nás neuspokoja a neurobia náš život šťastný. Svet ponúka iba špinavé kaluže vody, z ktorých sa môžeme napiť. Možno načas ten duchovný smet uhasíme, ale v tých kalužiach je mnoho baktérií, ktoré nám neskôr v organizme uškodia. Ale jedine Pán Boh má pre nás pripravené tie kryštálovo čisté studničky živej vody, ktorá uhasí všetok náš duchovný smet.
Aby sa tie podzemné vody, ktoré sú v prírode uložené, dopĺňali, je potrebný pravidelný dážď. V jednej mládežníckej piesni sa spieva na také vyznanie na adresu Pána Boha, že ku komu pôjdem, slova večného života máš. Keď som smedný z tvojich rúk, v mojej duši padá jarný dážď. Veď ak niekto žízni, môže k tebe prísť. Dáš mu napiť, večný smet uhasíš. Prúdy vody živej tečú zo všetkých, čo s tebou kráčajú. Keby sme sa pozreli dnes do skutkov apoštolských, do tej druhej kapitoly, tak práve tam máme opísanú tú udalosť zoslania Ducha Svätého na učeníkov. A zároveň sú tam opísané tie dôsledky, čo sa dialo neskôr. Apoštol Peter kázal medzi zhromaždenými ľuďmi v Jeruzaleme a citoval predpoveď proroka Joela. A tento prorok hovorí o vyliati Ducha Božieho na celý svet. A apoštol Peter hovoril, toto sa teraz naplnilo vo vašich ušiach. Tá udalosť sa naplnila práve vtedy, keď Duch Svätý zostúpil na učeníkov v podobe tých ohnivých jazykov a prudkého vetra. Túto udalosť si každý rok pripomíname a hovoríme si bližšie o týchto súvislostiach. Ale keď na toto všetko spomíname, tak to neberieme len ako nejakú historickú skutočnosť, ktorá sa kedysi dávno stala, ale je to niečo, čo má dopad aj dnes na nás ľudí, kresťanov, žijúcich na začiatku 21. storočia. Jarný dáž je pre prírodu veľmi dôležitý. A v Biblii čítame, že Pán Boh vylievá pravidelne svojho Svätého Ducha. Dobre si všimnime ten výraz, že ho nezosiela, ale ho vylieva. Je to obrazná reč. Ako dáž, ktorý je vyliatý na zem, podobne Duch Svätý je vyliatý na naše vyprahnuté ľudské srdcia. A tá múdrosť duchovného života spočíva v tom, že sa počas svojho pozemského života učíme porozumieť pôsobeniu, konaniu Božieho Ducha v našich životoch. A ja nás chcem všetkých dnes pozbudiť takým horlivým modlitbám Duchu Svätému, ktorý je pre náš ľudský život tak veľmi dôležitý. Skúsme sa možno tak zastaviť a skúsme sa každý pozrieť na tie svoje modlitby, ktoré sa modlíme dennodenne. Často sa modlíme k Bohu, k nášmu Otcovi, potom sa modlíme k Jeho Synovi, Ježišovi Kristovi, ale priznajme si, že k Duchu Svätému sa modlíme veľmi málo. A potom sme niekedy ochudobnení o Jeho moc, o Jeho pôsobenie, o to zvlažovanie nášho duchovného života. Je to ako keď v tej vyprahnutej záhradke večer zalievame svoje plodiny. Je to síce dobré, ale to nie je ten dáž, ktorý tá vyprahnutá pôda našich záhradok potrebuje. Duch Boží je pre náš kresťanský život veľmi dôležitý. Na sviatok vstúpenia Ježiša Krista na nebesa sme si hovorili, že Boží syn sa posadil na Božiu pravicu a dodnes tam sedí. Ale celý svet spravuje práve prostredníctvom toho Ducha Svätého. Keď uveríme a stávame sa vlastne Božími deťmi, príjmame do srdca Ducha Božieho. Apoštol Pavol preto hovorí v prvom liste Korinským, že naše telo je chrám Ducha Božieho, ktorý v nás prebýva. Malým deťom na náboženstve alebo na besiedke vysvetľujeme názorne, že srdiečko toho neveriaceho človeka je prázdne, lebo tam ten Duch Boží chýba. Ale do srdiečka toho veriaceho človeka, keď príde Duch Svätý, tak to srdiečko je plné, pretože tam ten Duch Svätý prebýva a pôsobí v srdci takéhoto človeka. Keby sme si listovali Bibliu a hlavne Novú zmluvu, tak o Duchu Božom čítame veľmi veľa. Čítame tam, že napríklad nás Duch Svätý vyučuje, pretože Pán Ježiš hovorí, že keď Duch Svätý príde, keď bude zoslaný na zem, takže nás naučí všetkému. A ten Duch Svätý stále medzi nami pôsobí. Ďalej čítame, že Duch Svätý nám radí. Opäť Pán Ježiš hovorí, že nám pošle radcu, ktorý bude s nami, Ducha Božieho. A ten je tu dodnes prítomný. Ďalej čítame v liste Rímskym, že Duch Svätý sa prihovára za nás u nebeského Otca s stonaním nevysloviteľným. Modlí sa za každého jedného z nás, aby naša viera nezanikla, aby nám Hospodin bol milostivý, aby nás ochraňoval, posilňoval, podporoval vo všetkých oblastiach života, cez ktoré prechádzame. Čítame rovnako, že Duch Svätý nás miluje svojou veľkou láskou. Je teda veľmi na škodu, keď sa s Duchom Svätým tak málo v modlitbách rozprávame.
On je tým našim hlbokým prepojením s Pánom Ježišom, ktorý sedí na Božej pravici. On je ten, ktorého pôsobenie v nás, pôsobenie Božieho ducha je pripodobnené tomu jarnému dažďu. My sa namáhame, duchovne pracujeme, ale vzrast semenu evanjelia dať nemôžeme. Ale keď Pán Ježiš naše úsilie požehná Duchom Svätým, potom príde aj požehnanie. Zrazu sa veľa problémov zázračne vyrieši, Božie dielo napreduje, rastie, upevňuje sa a šíri. Nedieje sa to samé o seba, od seba. Ale keď nebeský Otec vidí tú našu vnútornú túžbu po Božích veciach, potom nás veľmi rád požehná, ako jednotlivcov, rodiny, aj tú duchovnú rodinu nášho zboru. Rozmnoží tú duchovnú úrodu v našom živote. Skrátka, bude sa nám požehnaním dariť. A preto v túto druhú slávnosť svetodušnú chcem pozbudiť všetkých nás, aby sme vo svojom živote viacej počítali s Duchom Svätým. Aby sme svoj život nepolievali svojou vlastnou silou, ale aby naše srdcia boli pravidelne zalievané tým dažďom Ducha Božieho. Volajme k nemu na svojich modlitbách, modlíme sa o jeho požehnanie v podobe toho jarného dažďa pre celé naše spoločenstvo, pre naše rodiny, pre nás, ako aj pre celé naše Slovensko. Amen. Pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, my ťa oslavujeme za to, že ty sedíš ako vyvýšený Pán na Božej pravici. Ty si sa tam posadil a všetko sleduješ. A ty si nám zoslal tvojho Svätého Ducha, ktorý nás vyučuje, ktorý nás vedie, ktorý nás hromažďuje pri tvojom slove i sviatostiach, ktorý v našich srdciach pôsobí živú vieru, pevnú lásku a pevnú nádej. Ďakujeme ti, Svätý Duchu, že ty si ten, ktorý sa prihováraš nevysloviteľným stonaním pred nebeským Otcom za každého jedného z nás. Každý jeden deň, cez tie problémy, ktoré prechádzame, cez všetko to, čo riešime, ty to všetko vidíš a vnímaš, lebo ty žiješ uprostred našich srdc. Ďakujeme, že sme ti tak veľmi drahí, že sa za nás v nebesiach prihováraš, lebo nás miluješ veľkou láskou. A tak prosíme, aby aj naďalej si v nás pôsobil. Chceme ti poďakovať za všetky tie veľmi veľké a silné veci, ktoré pôsobíš v našom spoločenstve i v našom živote. A prosíme ťa o to, aby semeno evanjelia bolo pravidelne zalievané tvojim nebeským dažďom, dažďom požehnania. Prosíme ťa o to, aby aj náš zbor naďalej rástol, aby si požehnával aj naše levice, aby ešte veľa ľudí prišlo ku živej viere v teba. Prosíme za celé naše Slovensko, aby veľa ľudí osobne ťa tak mohlo poznať v svojom živote a mať taký prežiť taký osobný dotyk a prijať ťa ako Pána a Spasiteľa do svojho života. Svätý Duchu, tak prosíme, ty tak konaj, lebo vieme z Biblie, že ty vanieš tam, kde ty chceš a pôsobíš tak, ako ty chceš. My ti to nemôžeme ani prikázať, my ťa len môžeme pokorne prosiť a to aj dnes robíme. Buď nám milostivý, žehnaj nás, posvedcuj nás a požehnávaj všetkých kresťanov na celom svete. Amen. Vo chvíli ticha teraz v duchu povedzme svoje osobné modlitby Pánu Bohu vo svojich osobných modlitbách. Modlíme sa modlitbu Pánovu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.
Bratia, sestry, oznamujem, že sestry vo viere sa stretnú v útorok o 10. hodine. Vo štvrtok sa stretnem modlitebná skupinka mladých žien o 16.15. V piatok konfirmačná príprava druhého ročníka o 15.30. Mládež o 17. hodine, modlitebná skupinka o 18. hodine. Budúca nedeľa je sviatkom Svätej Trojice. Služby Božie pre ľudí nad 65 rokov budú o 9. hodine, do 65 rokov o 10.15. Na jedných aj druhých službách Božích bude prislúžená Sviatosť Večere Pánovej. Budeme používať malé kališky na víno. Budú dodržané všetky hygienické štandardy, ktoré majú byť, aj opatrenia. Takže nikto sa nemusí báť pristúpiť k Večeri Pánovej. Všetci ste srdečne pozvaní. Ofera z dnešných služieb Božích je podľa zborového štatútu určená pre sestru kostolníčku a sestra kostolníčka sa jej vzdáva a venuje ju pre potreby opravy našich obidvoch chrámov Božích, za čo srdečne ďakujeme. Teraz povstaňte a príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, nech chráni a stráži srdcia všetkých vás. V Kristovi Ježišovi, Pánovi našom, životu a ku spaseniu večnému. Amen.